Príjemný dobrý deň, kolegovia a kolegyne, som rád, že ďaká pánovi docentovi Olejárovi a jeho kolegom má možnosť dostať sa na pôdu matematicko-fyzikálnej fakulty Univerzity Komenského v Bratislave. Keď sme sa prvýkrát stretli asi pred mesiacom, tak sme si určité body nášho vystúpenia pripravili a musím povedať, že keď som dnes prišiel medzi vás, tak som si uvedomil, že právo, aj keď som si vypočul vyjadrenie a vystúpenie pána docenta Oleára, stretol som sa dnes s vašim pánom dekanom, že právo a informačné technológie alebo informačná bezpečnosť majú v sebe veľmi blízko. Aby som nebol len taký strohý, tak by som rád takú príhodu spomenul zo začiatku mojej pedagogickej kariéry na Právnickej fakulte Univerzity Komenského v Bratislave, že jednou z otázok, ktorý som mojim študentom kládol, bolo vždy, že keď chceme, napríklad mali sme tému znalecká činnosť, a otázka znela asi tak, že ak chcem vedieť ja alebo moji študenti, že kde a kto je znalcom, že ako to zistím, a odpoveď zhruba pred tými 18 rokmi, keď som začal učiť na Univerzite Komenského v Bratislave, bola tá, že dopytujem sa ministerstva spravodlivosti alebo idem na krajský súd. Tak takéto odpovede správne som dostával niekoľko rokov. A pred niekoľkými rokmi prišlo k jednej podstatnej zmene, že sa prihlásil jeden môj študent a hovorí, že pán vyučujúci, pán docent, ja to zistím tak, že si to vygooglím. Pre mňa to bola taká zmena, pretože som predstaviteľ možno tej generácie, ako hovorí aj pán docent Oleár, že aj moja prax na generálnej prokuratúre je taká, že pre mňa je dôkazom to, čo držím v ruke. To znamená, že keď mám nejaký vyšetrovací spis alebo mám súdny spis a zaoberám sa tým, že či niekto je páchateľom trestného činu, tak mám napríklad znalecký posudok alebo mám výpovede obvineného svedkov, ale všetko je v papierovej podobe. A teraz prichádza k tomu, že aj v rámci prokuratúry, aj v rámci súdnictva, napríklad hovorím o elektronickom spise, to znamená, že sa naskenuje spis, ten je zaslaný a teraz robím so spisom, ktorý nedržím v ruke. A zrejme aj tak je to aj s nami, že to, čo nám stačilo v minulosti, že som sa pýtal študentov na tú znaleckú činnosť, že mi stačilo, že povedali, oslovím ministerstvo spravodlivosti alebo idem na krajský súd, tam každý krajský súd to vedie v papierovej podobe a teraz sú tu veci také, ako je informačná bezpečnosť, také, aké sú technológie. Ale s tým úzko súvisí aj to, čo dneska povedal pán docent Oleár. Že sa veľmi rozširujú možnosti jednak odpočúvania a jednak aj toho, že štátne orgány o nás zhromažďujú obrovské množstvo informácií. Ale nie len štátne orgány, ale aj súkromné osoby. Ja napríklad som bol šokovaný, keď som dostal mail od niekoho, kto si zistil na Právnickej fakulte Univerzity Komenského, akú má mailovú schránku. To predtým jednoducho nebývalo. Predtým ma kontaktovali osoby len písomne, že im poslali na generálnu prokuratúru alebo na Právnickú fakultu nejaký list. A teraz vďaka týmto technológiám sa dostávame do situácie takej, že informácie o nás sú zhromažďované. A dostávame sa aj k tomu, že kto a za akých podmienok vôbec môže zasiahnuť do nášho práva na súkromie. Pokiaľ ide o jednak o to súkromie, tu by som raz vyraznil to, že jedno zo základných práv, ktoré je garantované každému z nás, ktorý sa nachádza v tejto spoločnosti, aj právo na súkromie, ktoré spočíva v práve fyzickej osoby samostatne sa rozhodnúť podľa vlastného uváženia, či a v akom rozsahu majú byť skutočnosti z jej súkromného života sprístupnené iným alebo zverejnené. Súkromím je chápaný priestor, kde sa fyzická osoba slobodne vyvíja a realizuje svoju osobnosť podľa vlastných predstav bez zbytočných obmedzení, príkazov alebo zákazov ustanovených orgánov verejnej moci. Ďalšou takou skutočnosťou, ktorú by som raz vyrazil, je to, že čo je to vlastne to súkromie? V minulosti sa súkromie chápalo ako určitá privátna, súkromná, osobná sféra. Teda meno, priezvisko, dátum narodenia, bydlisko, záujmy. Ale
tá rozhodovacia prax aj Európskeho súdu pre ľudské práva, ktorá sa zaoberá zásahom do základných ľudských práv a slobôd, rozšírilo to chápanie súkromia aj na súkromnú a profesijnú sféru, teda údaje o tom, kde je človek zamestnaný, aké má záujmy, aké má koníčky. A teraz sa dostávame k tomu, o čo sa chcem odraziť v rámci svojho vystúpenia, a to je účel práva na súkromie. Je to ochrana jednotlivca pred svojvoľným a neprimeraným zásahom verejnej moci do jeho súkromia. Čo týmto chcem povedať? Týmto chcem povedať aj to, že keď orgán verejnej moci, keď polícia, prokuratúra chce niekoho odpočúvať, a tu nemám na mysli odpočúvanie telekomunikačnej prevádzky, to znamená mobilných telefónov, ale aj alebo pevné linky, ale tu sú aj možnosti sledovania komunikácie v rámci informácií, napríklad je to cez počítače, mailovej komunikácie, Skype a rôzne iné formy, tak všetky tieto skutočnosti musia byť vnímané na základe spravodlivej rovnováhy. Pán docent Oleár sa vo svojej prednáške zaoberal tým, alebo aj to uviedol, na čo aj nadviažem, že my tu máme z hľadiska toho, keď chce nás niekto odpočúvať, či už mobilnú komunikáciu, alebo aj tú počítačovú, dve také roviny. Prvá rovina je rovina nás. Teda keď niekto nás chce odpočúvať, alebo sledovať, alebo inak zaznamenal našu prevádzku, tak zasahuje do nášho práva na súkromie. To právo na súkromie je garantované v dohovore o ochrane ľudských práv a slobôd, kde hovorí, že každý má právo na rešpektovanie svojho súkromného života a korešpondencie. Je zaujímavé tu spomenúť jednu podstatnú vec, keď toto spomínam, že tá ochrana súkromia v minulosti bola len listy, pošta, ale teraz sa to rozširuje. Napríklad aj to, čo prebieha cestou počítačových sietí, mailová komunikácia, Skype a tak ďalej. To všetko je vnímané z hľadiska práva na súkromie. Alebo dokonca aj právo na súkromie je to, že keď napríklad s kolegovi volám na mobil, tak aj to, že mu volám na mobil, aj to si môže polícia zistiť, ale aj to sa nazýva metering, ale aj to je predmetom práva na súkromie. Rovnako tak predmetom práva na súkromie je aj to, keby sme si s pánom docentom Oleárom vymenili SMS správy a chcel by policajt alebo niekto iný vedieť, že či sme vôbec komunikovali v minulosti. Nezaujímal by ho obsah správ, alebo zaujímalo len to, či som ja s ním komunikoval. Teda toto všetko je právom na súkromie. A na druhej strane je tu záujem štátu, ktorý má zabezpečiť, že ktorýkoľvek z nás bude chránený pred terorizmom, špionážou, organizovaným zločinom. A tu musí štát nájsť rovnováhu, keď sa rozhoduje, či zasiahne do vášho práva na súkromie. To znamená, že keď chce štát zasiahnuť do nášho práva na súkromie, musia byť splnené zákonné podmienky. Tie zákonné podmienky v našich podmienkách sú upravené dvomi zákonmi. Prvý je trestný poriadok a druhý je zákon o ochrane súkromia. Zákon 166/2003. Prečo tieto zákony spomínam? Spomínam ich preto, lebo to sú len dva zákony, ktoré umožňujú štátu, aby nás odpočúvalo, alebo aby zaznamenal našu komunikáciu. Pokiaľ ide ešte o ten dohovor, ktorý som uviedol, tu len by som spomenul článok 7.5 ústavy, podľa ktorého medzinárodné zmluvy o ľudských právach a základných slobodách, na ktorých vykonanie nie je potrebný zákon, a medzinárodné zmluvy, ktoré priamo zakladajú práva alebo povinnosti týchto osôb, majú prednosť pred zákonmi. To znamená, má to pre nás obrovský význam v tom, že keď existujú medzinárodné zmluvy, medzinárodné dohovory, ako je dohovor o ochrane ľudských práv a základných slobôd, ale aj ďalšie dohovory, ktoré stanovujú prísnejšie podmienky, ako stanovuje náš vnútroštátny poriadok, tak práve tieto medzinárodné zmluvy majú prednosť pred zákonom. A ešte snad by som jednu takú skutočnosť uviedol, že tu je ten dohovor,
A od toho by som sa odpichol. Každý má právo na rešpektovanie svojho súkromného rodinného života, obydlia a korešpondencie. A tiež si dovolím poukázať ešte na jednu vec, a to je článok 8, odsek 2 dohovoru, ktorý stanovuje presné podmienky, v prípade ktorých musíme, v prípade ktorých môžeme odpočúvať. Môže to byť organizovaný zločin, špionáž a tak ďalej. Vzhľadom ku krátkosti času, ktoré tu dnes mám, sa nebudem zaoberať úpravou z hľadiska slovenského právneho poriadku, len spomeniem ústavu, nedotknuteľnosť osoby a jej súkromia, článok 16, článok 19 ústavy. A túto, aby som to nazval úvodnú časť svojho vystúpenia, zakončím niečím, čo sa teraz dostáva do popredia aj európskej legislatívy, aj rozhodovacie činnosti Európskeho súdu pre ľudské práva, to je právo na informačné sebaurčenie. To právo na informačné sebaurčenie nie je priamo explicitne vyjadrené v texte slovenského právneho poriadku, ale vyvodiť ho možno z dohovoru, z ústavy, a ono hovorí o tom, že každý z nás má právo rozhodnúť o tom, v akom rozsahu môže niekto iný zasiahnuť do jeho ľudských práv a základných slobôd. A rozhodne tak aj do práva na súkromie. A ak chce niekto zasiahnuť do nášho práva na súkromie bez nášho súhlasu, tak môže to urobiť len na základe zákona a v súlade so zákonom. A teraz, ak dovolíte, pôjdem už určitým takým praktickým veciam, ktoré chcem spomenúť. Prvou a základnou vecou, ktorá súvisí aj s tými otázkami, ktoré ste nám zaslali, je, akým spôsobom vlastne štát a kedy môže a za akých podmienok zasiahnuť do našich základných práv a slobôd. Ak hovoríme o odpočúvaní, tak základným právnym predpisom je trestný poriadok, konkrétne paragraf 115 a 116 trestného poriadku. To znamená, na to, aby som ja ako prokurátor mohol dať návrh sudcovi, lebo odpočúvanie rozhoduje sudca, a to tým, že vydá príkaz na odpočúvanie, na to musí byť splnené to, že musí ísť o určitú kategóriu trestných činov. Buď ide o zločiny, zneužívanie právomocí verejného činiteľa, legalizácia príjmov z trestnej činnosti, alebo ak tak ustanovuje vyhlásená medzinárodná zmluva. Potom príde k tomu, že keď tieto zákonné podmienky sú splnené a prokurátor dá návrh súdu, ten súd, alebo konkrétne sudca pre prípravné konanie, vydá príkaz na odpočúvanie a záznam telekomunikačnej prevádzky. Doručí to na polícii, lebo samotné odpočúvanie, samotný proces odpočúvania vykonáva polícia. To znamená tak odpočúvanie telekomunikačnej prevádzky, ako aj sledovanie údajov, ktoré sú v rámci počítačovej komunikácie. Ak sudca ten príkaz vydá, je na 6 mesiacov, potom sa to môže vždy o 2 mesiace predlžovať, ak sú splnené zákonné podmienky. A ak v rámci toho odpočúvania sa nezistia žiadnej skutočnosti, musí sa odpočúvanie zastaviť. Ak sa zistia, tak to odpočúvanie prebieha. Je veľmi dôležité u nás spomenúť jednu skutočnosť, ktorú pán docent možno naznačil, síce v inej súvislosti, ale to teraz tú myšlienku jeho použijem, že ja, keď chcem ako prokurátor použiť proti niekomu záznam, to znamená, že osoba A volá s osobou B a ja keď ten záznam chcem prepočuť, tak musí ten záznam byť doslovne prepísaný. Plus, ten záznam sa ukladá na určitom nosiči, to znamená, to, čo potrebujeme pre trestné konanie, tak to všetko musí byť prepísané doslovne. A to, čo nepotrebujeme, to sa necháva na tých zaznamenávacích zariadeniach a potom má k ním prístup obhajoba. A tu sa dostávame do takého jedného takého prvého možno problému, s ktorým sa možno aplikačnej praxi stretnúť, a to je ten, že ako má osoba, ktorá napríklad nie je odpočúvaná a volá s odpočúvanou osobou a bavia sa o počasí alebo bavia sa o milenkách, alebo o tom, že kde pôjdu večer na polovačku a tak ďalej, že akým spôsobom tá osoba má zabezpečené, že sa k týmto údajom nedostanú nepovolané osoby.
Tu na napríklad je veľmi dôležité spomenúť taký jeden zaujímavý prípad, Craxi versus Taliansko. Pre tých, ktorí sme trocha starší, si pamätám, že Craxi to bol talianský politik, ktorý bol stíhaný pre trestnú činnosť a teraz prišlo k tomu, že prebiehalo voči nemu súdne konanie a tento Craxi počas súdneho pojednávania vypočuli si komunikáciu tohoto Craxiho s úplne osobami, ktoré sa bavili o súkromných aktivitách, teda o aktivitách, ktoré sa netýkali trestnej činnosti. A teraz prišlo k tomu, že talianská tlač tieto informácie využila, začala o tom písať, hoci nesúvisli s trestným stíhaním a tento Craxi sa obrátil na Európsky súd pre ľudské práva a Európsky súd pre ľudské práva povedal, že bol porušený tzv. Pozitívny záväzok štátu, teda záväzok štátu umožniť len použitie tých informácií, ktoré súvisia s trestným konaním. Tie iné informácie sa nemôžu použiť. Ďalšou takou zaujímavou skutočnosťou, ktorú tu je potrebné uviesť, je tá, že keď som spomínal dohovor o ochrane základných práv a slobôd, ten článok 8, ktorý garantuje právo na ochranu rodinného života a skrátka súkromia, tak dostávame sa do takého problému, že nie vždy sa v minulosti v aplikačnej praxi rozlišovalo to, čo je obsahom článku 8 odsek 1. Čo tým chcem povedať? Keď si pozrieme ten článok 8 odsek 1, on zabezpečuje ochranu súkromného rodinného života, obydlia a korešpondencie. A tu sa dostávame do problému takého, že napríklad ja som v práci a teraz mi niekto zavolá na môj telefón. Fyzická osoba mi zavolá a začne sa vyhrážať, že keď ten spis neukončím, ale ho dám na súd, že ma zavraždí. A teraz sa dostávame do problémov, ktoré môžu byť aj menej vážne. Že zavolá jedna osoba, zavolá kolega, tu na čo sedí pri mne, tej slečne, ktorá sedí tam vzadu, a ona si ten rozhovor nahrá. A dostávame sa do situácie, môžu si to takto ten rozhovor zaznamenať? Nesťahuje sa článok 8 len na postup orgánov verejnej moci? Teda nesťahuje sa ten článok 8 len na to, keď chce polícia niekoho odpočúvať? Alebo je aj toto predmetom ochrany, keď sa to koná bez akéhokoľvek garancie alebo záujmu zo strany štátu? Áno, je to rovnaká situácia. Keď oni dvaja komunikujú, tiež sa na to vzťahuje článok 8 odsek 1 dohovoru. A teraz vzniká otázka, môže tá kolegyňa si ten rozhovor nahrať, ktorý má s kolegom? Slovenský právny poriadok to umožňuje. A bol taký zaujímavý prípad, ktorý sme riešili v trestnom konaní, že bol manželský trojuholník. Bol manžel, manželka a ten manžel počas manželstva si našiel priateľku. A teraz začalo rozvodové konanie a jeho manželka, ktorá sa cítila byť postihnutá, poškodená takýmto konaním, uverejnila na webovom sídle inzerát, kde bola hlava tejto jej sokyne a bol tam erotický text. Obsahom bolo, že táto jej sokyňa, že ponúka sexuálne služby. A na telefónne číslo tejto jej sokyne začali volať zákazníci o takéto služby a domáhali sa takýchto služieb. A teraz prišlo k tomu, že začala polícia trestné stíhanie pre prečin ohovárania, paragraf 373 trestného zákona, a ten manžel si zaznamenal SMS-ky plus četovú komunikáciu s rozvádzajúcou sa manželkou, kde ona mu písala, že ona je autorka týchto inzerátov a tak ďalej. A teraz nastala situácia tá, že sme toto použili v trestnom konaní ako dôkaz. Opakujem, išlo o rozhovor dvoch súkromných osôb, kde polícia, ani prokuratúra, ani žiaden orgán verejnej moci na tom neparticipoval. A teraz prišlo k takej zaujímavej situácii, že na prvom stupni na tom súde
povedal okresný súd, že toto nie je prípustné, pretože to znamená zásah práve do toho článku 8 odsek 1 dohovoru. My sme podali odvolanie, išlo to na krajský súd, ktorý mal úplne opačný názor. A povedal, nastala taká zaujímavá situácia, lebo tam jedna z tých kľúčových oblastí bolo to, nebolo sporu v tom, že keď oni navzájom komunikovali, ten manžel si to mohol uchovať. Mal tie SMS-ky, mal aj četovú komunikáciu. To nebol problém, lebo každý si takúto komunikáciu môže uchovať. Ale problém bol v tom, či sa to môže použiť ako dôkaz v trestnom konaní. A ten krajský súd našiel také elegantné riešenie, lebo máme v občianskom zákonníku také ustanovenie o daní súhlasu. To znamená, že keby títo dvaja kolegovia komunikovali a súhlasili by s tým výslovne, že túto komunikáciu si môžu nahrať, tak v takom prípade to môže byť dôkaz v trestnom konaní. Ale v tomto prípade tá bývalá manželka tento súhlas nedala. A krajský súd našiel elegantné riešenie, povedal, že išlo o konkludentný súhlas. Teda to, že volá jedna osoba s druhou osobou, znamená si to, že každá z týchto dvoch osôb si je vedomá toho, že môže si tú komunikáciu zaznamenať. Že napríklad mobil má také zariadenie, kde si môže nahrať komunikáciu s druhou osobou. A krajský súd povedal, že tým, že volala bývalá manželka s manželom, bola si vedomá toho, že ten bývalý manžel si mohol tú komunikáciu nahrať. A krajský súd povedal, že v takomto prípade pripúšťa takýto spôsob komunikácie ako dôkaz v trestnom konaní. Odlišná situácia bola vtedy, keby tá bývalá manželka vyslovene vylúčila takúto možnosť a zakázala by tomu manželovi nahrávať si tú komunikáciu. Tiež sa priznám, že keď som tento prípad riešil a keď som sa týmto prípadom zaoberal na pôde generálnej prokuratúry, tak som si položil otázku, že či vždy by som ako dôkaz uznal takúto situáciu. Alebo kedy by som ako dôkaz nepripustil, keď si osoba A nahrá komunikáciu s osobou B. Tak takúto situáciu by som nepripustil v takom prípade, keby to bolo vyprovokované. To znamená, keby osoba A volala s osobou B, napríklad volala by osoba A s osobou B, osoba A je fyzická osoba, osoba B je úradník a tá osoba A by rozprávala tej osobe B, že ja chcem si dať žiadosť k vám o stavebné povolenie a viem, že máte tých prípadov veľa, ale keby ste mi umožnili, že by som sa dostal z tej zhrby spisov z dola nahor, tak by sme to inak riešili. A keby takto tá osoba A provokovala tú osobu B, tak určite by som takýto záznam nemohol použiť voči osobe, ktorá bola objektom takéhoto trestného činu, ktorá mala byť vyprovokovaná. To určite nie je. A rovnako tak by som nepoužil tento dôkaz v takom prípade, keby ten dôkaz bol zmanipulovaný, to znamená zostrihaný. Určite by som to jednoducho nepoužil. Ale judikatúra aj teraz, napríklad aj v podmienkach Českej republiky, je taká, že pripúšťa takéto rozhovory, aby sa použili aj v konaní. A ďalší problém, ktorý si dovolím otvoriť v nadväznosti a na tento článok 8 odsek 1 dohovoru, je prípad ten, že ako my vlastne máme postupovať, keď využívame tie informačné siete a v rámci tej komunikácie napríklad nastane situácia taká, že ako keby sme sa nabúrali do komunikácie dvoch osôb, ktoré o tom nevedia. Napríklad niekto telefonuje a nám sa to nejak podarí. Alebo v rámci napríklad tých počítačovej komunikácie tiež nastane situácia taká, že sa nabúrame do niekomu do komunikácie alebo sa niekomu nabúrame do jeho mailových správ. Je to prípustné? No rozhodne to prípustné nie je. A na takéto prípady pamätá aj trestný zákon, konkrétne v paragrafe 196 a nasledujúcich, kedy takéto konanie, keď určitá osoba sa nabúra, alebo napríklad nabúra do komunikácie s inými osobami a takéto informácie si zaznamená a potom sprístupne napríklad médiám, tak takéto konanie je trestným činom. Dokonca trestným činom je aj to, keď napríklad niekto je v obydlí, to znamená, niekto je majiteľom nejakého bytu a vie, že tam majú prísť nejakí ľudia, o ktorých majú médiá záujem,
tak tam nechá nejaké zariadenie, čo zaznamená ich milostnú komunikáciu a potom to zavesí na internet, tak takéto konanie zákonodarca umožňuje postihnúť ako trestný čin ochrany súkromia obydlí. A keď z takéto komunikácie akékoľvek zaznamená túto komunikáciu, tak takéto konanie je trestným činom. V súvislosti aj s tým, čo hovoril pán docent Oleár, sa dostávame do ďalšieho problému, ktorý si nám poslali. A to je problém tých krádeží identity. To znamená, určitá osoba zneužíva identitu inej osoby, napríklad v rámci toho informačného sveta alebo to kyber priestoru nejakého, získa informácie o inej osobe. V minulosti tie prípady, ktoré som riešil na prokuratúre, boli také simple. Týkali sa toho, že bol občiansky preukaz, niekto odsudzil občiansky preukaz, alebo ho iným spôsobom neoprávne si zadovážil, vymenil tam fotografiu. Tak sme to kvalifikovali ako falšovanie a pozmeňovanie verejnej listiny, úradnej pečate a tak ďalej. Ale teraz sa dostávame k tomu, že v tom priestore, kde sa nachádzame, niekto využíva identitu inej osoby. A bez toho, že by to nejakým spôsobom znamenalo, že mechanicky zmení identifikačnú kartu alebo cestovný pas alebo iný preukaz totožnosti. Pamätaj na takéto prípady trestný zákon. Konkrétne pamätá pri tom prípade paragrafu 375 trestného zákona, ktorý sa týka poškodzovanie cudzích práv. Takže aj tieto prípady, ktoré sa v praxi vyskytujú, že niekto obchoduje s identitou iného, tak takéto prípady je možné právne kvalifikovať hľadiska trestného zákona ako poškodzovanie cudzích práv. Včera, keď som pozeral televíziu, napríklad ma zaujímal ďalšou takou oblasťou, kde vidím spätosť medzi trestným právom a tým, čo sa označuje ako informačná bezpečnosť, sú tie bitcoiny, myslím, že sa to včera nazývalo, keď som to pozeral. Podstata je veľmi zaujímavá, i keď pre mňa, pre takého troška konzervatívneho právnika, možno až smiešná a ťažko aj pochopiteľná, ale podstata asi je taká, ak som to zle pochopil, tak ma prosím opravte, ak nie, tak budem pokračovať, že existujú tak, bitcoiny to vnímam ako internetové peniaze. To znamená, to nie je nejaká konkrétna mena, ale to je fiktívna mena, pretože ona nie je pod ochranou MBS-ky, nie je ani nejak sformalizovaná, ale funguje tak, ako som to včera pochopil, vlastne na princípe tom, že sú dve alebo tri osoby, alebo x osôb, ktoré navzájom spolu komunikujú a vytvárajú si bitcoiny a na základe tých bitcoinov potom môže prichádzať podnikateľské činnosti. Je to pre mňa ako taký zaujímavý svet, pretože tým, že som troška viazený na tie hmotné predmety, hmotné veci, a teraz je tu určitý bitcoin, a dokonca už tuším, bol prvý počítač na bitcoiny, ak sa nemýlim, bankomat to bol na bitcoiny zriadený a počul som, že ako stúpla tá hodnota toho bitcoinu hľadiska tých dolárov, tak to bolo pre mňa veľmi zaujímavé. Prečo to spomínam? Alebo niekto môže povedať, je takéto niečo vôbec možné? No možné to je, pretože včera to aj bolo spomenuté, že tieto bitcoiny sa využívajú napríklad z hľadiska dokonca nedovoleného obchodovania s drogami alebo s inými predmetmi alebo s inými komoditami. A teraz sa dostávame do takej situácie, že je to vôbec možné nejako trestnoprávne postihnúť. No z hľadiska trestného postihu je veľmi dôležité to, že aby som vôbec mohol hovoriť o trestnom čine, musí byť spôsobená niekomu škoda. To znamená, v takýchto prípadoch prichádza do úvahy takéto konanie posúdiť ako trestný čin podvodu. Ak vôbec. Lenže na to, aby som mohol dokázať niekomu ako prokurátor, že spáchal si trestný čin podvodu, musel by som preukázať, že tá osoba mala od počiatku úmysel niekoho podviesť. To znamená, poviem iný príklad, aby som to možno priblížil. Často sa na nás obracajú na prokuratúru poškodení, ktorí nám napíšu. Požičal som, osoba A, poškodený, podá trestné oznámenie a napíše. Požičal som osobe B,
10 000 eur a ona mi ich nevrátila. A tá osoba B spáchala trestný čin podvodu. No na to, aby som ja niekoho mohol obviniť, že spáchal trestný čin podvodu, tak musím mu ako prokurátor dokázať to, že v čase, keď od toho poškodeného tie peniaze preberal, tak v tom čase mal úmysel tie peniaze niekomu nevrátiť alebo nevrátiť ich dohodnutej dobe, alebo že nebol schopný tie peniaze vrátiť. A keď mu spôsobil škodu, ktorá prevyšuje 260 eur, tak od toho okamihu môžem hovoriť o trestnom čine podvodu. To znamená, že v prípade týchto bitcoinov tam je zaujímavá situácia, že vlastne ľudia vkladajú reálne peniaze, dostanú bitcoiny, ktoré majú na nejakom asi účte. A teraz je situácia taká, že neviem, ako to oceniť, lebo to je vlastne na báze nejakej dôvery alebo čoho, že on tam tie peniaze vloží, teraz dostane a môže obchodovať zase nejakými inými množinou možných kandidátov, môžu si nejaké služby poskytovať alebo nejaké predmety. A opakujem, na to, aby to bol trestný čin, musel by som preukázať ten podvodný úmysel. Ale v tomto internetovom svete dokázať niekomu podvodný úmysel, tak to by bolo veľmi ťažké, pretože tam zrejme aj to funguje na tom anonymnom základe. Že ja neviem, lebo keď napríklad niekto niekoho podvedie v peniazoch, tak viem, že osoba A požičala peniaze osobe B. Viem, kto je osoba A, viem, kto je peniaze osoba B. Ale nemôžem predsa viesť trestné stíhanie konkrétnej osoby, pokiaľ nepoznám jej identitu. A to môže byť ten problém z hľadiska tých bitcoinov. Možno nie, nepoznám to tak do podrobností, ale včera ma to tak napadlo, že čo by som musel všetko mať v dispozícii na to, aby som niekoho mohol z trestného činu obviniť alebo uvažovať vôbec o trestnej zodpovednosti v takejto situácii. Takže uvidím, tuto očakávam tiež zaujímavý vývoj, pretože nemáme s tým, pokiaľ ide o prokuratúru, o súdy, ani o políciu nejaké informácie. A ďalším takým problémom, na ktorý sme narazili v prípade prípravy na túto prednášku, bol problém, ktorý súvisí... Toto poprosím prepojiť. Toto dole? Dáme to na ten druhý slajd. Tak. Toto dole? Tak. A to dáme toto. Ďalší problém, na ktorý sme narazili a o ktorý bol záujem a na ktorý nadväzujem nadväznosti na to, čo povedal pán docent Oleár, je problém poskytovateľov služieb informačnej spoločnosti za obsah diskusných príspevkov. Nepoviem nič nové, keď poviem, že jednou z výrazných možností, ktoré sa v súčasnosti využívajú, ale na celom svete, nielen podmienka Slovenskej republiky, sú diskusné portály. A diskusné portály sa často sa využívajú napríklad pri službách cestovných kancelárií, realitných kancelárií alebo finančných poradenských firiem. Tiež ma tak napadá také niečo uviesť na úvod, že keď som bol podstatne mladší, tak si pamätám, že keď som chcel cestovať do zahraničia, tak som si zavolal telefonicky na hlavnú stanicu do Bratislavy, kde im povedali, kedy nejaký vlak odchádza. Dnes, keď som bol v Poľsku minulý týždeň, tak som si cez internet všetko dohľadal, všetky spojenia, nebol to problém. Takže tie možnosti internetu sú obrovské a ja tam vidím najmä pozitíva. Ale stáva sa aj to, že poskytovatelia služieb v rámci tých možností, ktoré poskytujú, umožňujú tým poskytovateľom, aby tam komunikovali s inými osobami, alebo aby tam určité informácie uvádzali. A dostávame sa do toho, že kto je za čo zodpovedný. Na to, aby som našiel odpoveď, musím najskôr povedať to, že čo je vlastne služba informačnej bezpečnosti. Je to služba poskytovaná na diaľku počas spojenia elektronických zariadení elektronickou komunikačnou sieťou na žiadosť príjemcu služby.
To znamená osobou, ktorá služby informačnej spoločnosti využíva, predovšetkým vyhľadáva alebo poskytuje informácie, patrí sem najmä komerčná komunikácia, spracovanie, prenos, uchovávanie, vyhľadávanie alebo zhromažďovanie dát. Je to upravené v zákone o elektronickom obchode a smernici Európskeho parlamentu. Toto všetko môžem preskočiť a vrátim sa k tomu, čo chcem povedať, a to je to, že tie spoločnosti, ktoré zabezpečujú činnosť takýchto stránok, zodpovedajú za to iba v prípade, keď sa o takomto niečom dozvedia. Pretože dovtedy sa tu uplatňuje ten hosting, ktorý hovorí bezpečný prístav, hosting. To znamená, že primárnu zodpovednosť majú tí, ktorí takéto informácie uvádzajú. Tu by som chcel povedať to, že najviac trestných stíhaní snáď v súčasnosti máme v súvislosti s napríklad detskou pornografiou a realizovali sme viacero vecí na Slovensku, kedy určité osoby si doma pozerali tieto stránky. Tu je zaujímavosť napríklad v tom, že trestné podľa slovenského trestného zákona je to vtedy už, keď niekto drží takéto napríklad informácie, stránky, keď tak sleduje, kde predmetom ktorých je detská pornografia. To znamená, na to, aby som ja mohol vyvodiť niekomu zodpovednosť napríklad prostriedkami trestného práva, tak by som musel dokázať vedomosť, pretože tieto trestné činy sú úmyselné. To znamená, ak niekto úmyselne takéto stránky si sťahuje, ukladá, alebo ich naopak zavesí na internet, tak takéto konanie môžem napríklad posúdiť podľa týchto trestných činov. Rovnako tak je veľmi dôležité povedať aj to, že ak niekto o niekom napíše informácie nepravdivé, úmysle ho poškodiť, tak takéto konanie môžem kvalifikovať ako trestný čin ohovárania. Na druhej strane je potrebné povedať aj to, že nie je možné chápať aj v dnešnej dobe trestné právo ako jediný prostriedok na riešenie všetkých konfliktov. Musím však povedať aj to, že aj slovenský trestný zákon obsahuje viacero skutkových podstát, kde mám troška problém povedať to, že či skutočne toto má byť súčasťou trestného zákona. Sú tam jednoducho trestné činy, ktoré by mali byť riešené občianským právom, obchodným právom, správnym právom, ale nie trestným právom. Prečo tomu tak je? Je tomu tak preto, lebo trestné právo aj v teórii, aj v praxi je vnímané ako ultima ratio. To znamená, že ja by som mal používať prostriedky trestného práva iba v krajnom prípade, kde všetky ostatné prostriedky občianskeho práva, správneho práva zlyhali. Ale máme napríklad aj v trestnom zákone alebo v slovenskom právnom poriadku také absurdity, že v zákone o priestupkoch máme identické znenie ako v trestnom zákone. Teda na popísanie jedného konania je skutková podstata aj priestupku, aj trestného činu. To považujem za absurdné. To nemôže byť, pretože potom to trestné právo neplní úlohu ultima ratio. Niekedy mám dojem taký, že keď nejaký problém sa vyskytne, tak ľahšie je ho upraviť v úvodzovkách, ľahšie je ho upraviť prostriedkami trestného zákona ako prostriedkami súkromného práva. To by jednoducho nemalo byť. To znamená, že ak nastanú takéto situácie, aké boli napríklad v súvislosti Pirate Bay, to znamená, že sa tie využívajú informačné služby, využívajú sa možnosti tie, že sú prístupné určité tzv. Roje, to znamená v rámci rojov je viacero užívateľov, ktorí môžu využívať tie prostriedky alebo možnosti vstupu do programov, tak aj v toto, čo je predmetom Pirate Bay, je predmetom poskytovania služieb a je tiež subsumované pod zákon, ktorý je účinný v Slovenskej republike. Konkrétne zákon o elektronickom obchode a to v rámci služieb informačnej spoločnosti. Takže
Ďalším takým problémom, ktorého sa aspoň stručne chcem dotknúť, je ten, že ako vlastne postupujú orgány činné v trestnom konaní, keď sa využíva internet, že kde je stanovená tá miestna vecná príslušnosť. Tá je upravená v medzinárodných dohovoroch, ktoré jasne stanovujú, ktorý orgán je miestne a vecne príslušný na vyšetrovanie takýchto trestných vecí, ich obžalovanie a rovnako tak aj na súdenie takýchto vecí. Pán docent dneska spomenul ďalší taký problém, to je ten phishing. Rybáreň alebo rybárčenie by som to nazval. Napríklad máme také poznatky aj v Slovenskej republike, že sú tu zakladané účty v prospech tretích osôb a tieto účty slúžia na pranie špinavých peňazí. To znamená, sú na tieto účty napríklad v peňažných ústavoch, bankách, poukazované peňažné prostriedky a tieto účty slúžia len ako keby akási prestupná stanica. Takže aké sú možnosti zabraniť, aby sa takýto phishing napríklad nekonal? Tie možnosti obsahuje slovenský trestný poriadok, ktorý umožňuje v paragrafe 95 zaistenie účtu, to znamená, peniaze sa zaistia, potom sa vedie trestné stíhanie, keď dokážeme legalizáciu príjmov z trestnej činnosti, tak v takomto prípade potom môžeme vyvodiť aj zodpovednosť voči konkrétnym páchateľom trestných činov. Takže to by bolo z mojej strany všetko. Je 16. hodina, tak sme sa dohodli s organizátormi. Ďakujem zatiaľ za pozornosť.